Já vás tu vítám u dalšího videa z Ryšek z Zemfidžit. Momentálně se nacházíme na server S27 na ostave Harvey, který mě poprosil, aby som mu tu preklikal 400 hub. Tak jsem povedal, prečo nie. Tak týmto vás teda vítám u dalšího let's playu z Ryšek z Zemfidžit. Dúfam, že si ho užijete rovnako tak jako já. No a pustíme se rovno do toho, já se musím najskôr zorientovat v této postave, protože vůbec nevím, co tu je. Akurát vím, že tuto zbraň treba prehodiť, protože jsou tu dvaja inťáci, je tu Inosvieťák a Smrtka. Takže to bude velmi zaujímavé. Máme tu Epic za goldy, 238 tisíc goldov. Já by som ale osobně radši asi investoval do inteligencie. No, nevím, zkusíme skôr toho Inosvieťáka, ako to vyzerá s touto zbraňou. Celkom málo HP si myslím na něho. Máme limit 400 hub, takže... Ty brďo. Dává celkom rány. Takže já zkusím nějaké goldy narvať do inty. Protože si myslím, že je fakt dost... Každopádně je tam tak či tak Smrtka a za ním zase zabiják. Takže já to zkusím aspoň do 600. Bude asi lepší, dáme tak. Ten epic je na hovno bráško, aj keď je za goldy. Ale toto bude asi lepšia investícia. Tu máš čo, vydržovky, obratnosť. To je na hovno nám teraz. Tu už si bol? Tu už si bol, okej. Ale skúšať, no teraz. HP, no HP. Ty vole, keď dá kryta, tak to boli. To by chcelo epickú zbraň proste. Vidíme. Bol dobrý kryt. Takých vác, ale takých vác. Další úderu jsme neprežili, to je smutné. V akom jsme to cechu vlastně ani nevím. Jasné. Skončil quest, doufám, že ho dám, ty brďo, protože to by byl průser, keby som ho nedal. Ukážte, to je ze zbraň. Na hovno. Necháme tento krátký quest. 182 tisíc, no. Keď nezakrytuje, tak by to šlo. Dobrý kryt. No jo, už si to tam musel lupnúť, keď sme mali šanci, ty. Mimozemské hovado, ušaté. Ušaté a nemá ani uši, dobré, dobré ja. To mi vyšlo. Ty on krytuje jak hajzel. No tiež má skoro takisto šťastie ako my, to je tiež problém celkom. U tohto podzemka. Umri! Sa mu nechce, no. Chcelo epickú zbraň proste. Dva kryty, on dá jeden. On dal jeden kryt za takú ranu, ako sme mi dali dva. To je smutné. Level na to má už, no proste, ale... Myslím si, že za tie goldy, čo tu boli, tak to bolo asi najlepšie, čo som mohol spraviť. Pretože za tie goldy by som stejne kúpil len jeden epic a to by moc nepomohlo. Umri už! On sa mu nechce, ale ty brde. Každopádne nesmie začínať, to je jasné, ako náhle začne, tak je to vrít. Dva kryty úplne tie najmenšie možné. Jednu ranu ešte prežijeme. Tak nie. 124 tisíc, to je jedna rana, čo nám chýba momentálne. Nedávajte kryty. Bude krytovať často, pretože má na nás ohromné percenta. Jo. Nesmie začínať. Musíme ho dať na 4 rany a 3 prežiť. Jo, 300 tisíc, keď začal. 27 tisíc si robíš kozy. Umri už, ty vemeno. 50 hub v prdeli. Skoro. A mali sme nejaké 2-3 také viac menej reálne pokusy, že by mohol spadnúť. Nesmieš začínať, tak nezačínaj furt. Kryt. Slabý kryt. Tá, to sú kryty. To bol kryt, to je ono. To je ono. Kryt. Preži. Kryt.
Juhu! Vemeno. Jedno, 130, paráda, aj dole. Ak to ani nebolelo. Si myslím. Celkom na hovno. OK, smrtka je. OK, tak to bude zaujímavé. Zabijáka nedáme určite. Smrtka by ale mohla ešte spadnúť. Teoreticky. To nejak tak vyklikáme, chcel by to epickú zbraň, ale... Smrtka by ešte mohla spadnúť. Keby spadla ešte smrtka, tak to by bolo super, lebo za tým máme zrcadlenie. To by bolo fajn. Takže... Ako na ňu, no. Takisto ako na neho plus 100 000 HP má na nás ešte. Takže 4 kryty jej musíme dať. To je asi Mission Impossible. Kryt? Nie taký slabý. Môže padnúť, to vieš, že môže. Dobrý kryt, dobrý kryt. To bol slabý kryt. Bol ten takzvaný spodný rozpil. Dobre. Keď budeme začínať a od tretieho dáme kryty. Wow. Tak by to možno teoreticky šlo. Musíme začínať, to je základ. Je dole? Není dole, pošta. Si robíš kozy. Teraz mi píše asi z nejakého svojho účtu ešte. Nice. $317,000. Toto mi nerob, Kájo. Aj, mohla padnúť. 130 level, to ja už som na 120, na 129 som dával zabijáka, sa mi zdá. Takže to by malo. Takže tiež ma to stalo nejaký kapitál. Ekryt tu, jak taká čupka. Furt. Všade mi to bliká, nemám to rád. Napsal. Krist. Dobře ty. To je morálka v tom cechu. Ženy, dámy a páni, hambite sa. 400 000, to je také relatívne všetko, no ale... Keby si nekrytovala... Si spomínam, ako som ja dával smrtku, asi tak na 120... 6 alebo 7. To som sa krásne vytočil. Pri nej som sa neskutočne vytočil. Smrtka by ale ešte mohla spadnúť. Nejaké divoké questy ti tu klikám. Dobrý kryt. Poviem dobrý kryt, tak dostaneme hneď ďalší od nej. To je des. Umri! Ne, druhá už musí byť kryt. Chceme byť úspešní. Ešte máme šancu. Už nemáme. What? Nejaký error. Dungeon. Dungeon. Kryt? Nie. Nie. Opäť nie. A teraz? Tak nič. Plán je jasný. Začať a druhou ranou najlepšie prvé dve rany hneď kryt. A nedostať od nej vlastne z prvej rany kryt. To je môj taký imaginárny plán nejaký. Divoký nejaký taký. Všelijaký. Dobre, už si pozačínal a už by znova vidíš to. No, presne o tomto som hovoril. Hneď si lúpne dva. Šupka jedna. Teraz kryt? Nie. Stále máme šancu. Kryt? Nie. Už je to v ríti. Tam keby prišiel kryt, tak ju máme. Kryt? A je to v ríti. Je to veľmi jednoduchá matematika, no. To treba všetko zosúľadiť do toho jednoho finálneho výstřeku. Alebo ako by som to povedal. Bude zaujímavý súboj toto. Nedali sme kryta. 380 000, to je všetko také, že mohla by som, chcela by som, ale serem na teba. No tak poď. Tretia rana musí byť dosť odmienečné kryt. No tak. Nezlob. Dopraje nám to zrcadlenie.
Dobre si to lupla. 250 tisíc si robíš už kozy? Tak to je jeden úder. No krytni si. Jo. Ma začínaš ale pekne srať. Klikneme ešte teda quest. Nejaký červený. Ten bude isto fajn. Čo by sme dali? Môžeme len tak štígro dať. Hrajú nám Pokémony, teraz to pôjde, vážené dámy a páni. Teraz padne. Stavte sa, o čo chcete. Stavím práve Varle, že už teraz dáme krit ultra! Čo to malo byť? Sakra. Pokémoni sú dobrí, Pokémoni vždycky pomáhajú v každej hre, takže... To bolo aj vidieť, mali sme dve šance už. Za tú dobu, čo hrá tá pesnička. Teraz. Tak ne. Dobrý kryt. No jo. Poď Harvey, ukáž nejaký kryt. Vyťahni niečo zo svojho repertuáru Critical Strikeov. Kryt alebo konec. Bola dobrá rana ešte celkom. 500 tisíc môžeme dať. Nemôžeme, proste nemôžeme. Umri, smrtka jedna. Na teba zvedavý. Dobrý kryt. Kryt? Teraz kryt? Tak nie. Tam to bola ešte šanca, keby sme dali tú tretiu ranu kryt. Zbraň má veľký rozptyl, ale tak... Na inťákov musíte ísť len tak, s veľkým rozptylom proste. Robíš kozy. Si robíš kozy normálne, dudy. Ja bych to asi... Ešte nejakú tú stovku asi obetoval a potom by som to udial, pretože... Je akási nenažraná. A zlobivá holka. Prejme. Skúsime to refreshnúť. Keby náhodou. A poď, ty. Devko! Kryt? Z troch úderov ani jeden kryt, čo je celkom smutné. Dobrý kryt. Dobrý kryt. Dobrý kryt, cica. Kryt za 700 tisíc, to je polka HP. Tak to jo. To je už iná. Dobre, na 200 to utneme, pretože to tam bude mať asi význam. Kryt? Bože môj, prečo? Je tak ťažké dať aspoň dva kryty. No jo, teraz si daj kryty. Vemeno. 100 tisíc, ale choď už desi. Mu neverím, že ho nedám. Vždy keď poviem, tak to pomôže. Neverím, že ju nedám proste. Bum. Padne a hodí kilo v metrik. Alebo dračí oheň. Asi nie no. Kryt? Tak nie. Ne. Nezačínaj. Tak nie. Dobrý kryt. Čo to bol za úder, ty vole. To sú tie takzvané údery na spiatočke. No jo. 337 tisíc. To je jeden úder. Tak ser na to už. Nekrytuj, radšej požičaj mi tvoje kryty. To boli proste. Umri už. Dobrý kryt. Prečo mi to robíš? Keď sa dostaneme do hry, tak musíš dať kryta.
Dobrý kryt, kryt? Že to vrytí. Dobre si to poistuješ všetko, ty. Šupko. To je v jednom udere proste všetko. 100 tisícový kryt. 185 tisícový kryt. 254 tisícový. Teraz dáš 3 kryty po sebe. Ty mama. 137 tisíc krytom. A úder na spiatočke, dobré. Už sa to začína nejako štelovať, už sa tam ukazujú postupne tie údery, ktoré by tam mali byť. Á, 311 tisíc si robíš kozy. To mi nerob už. Umri. Ach, bože. 200 tisíc. To už neprežijem. Bože. Šanci tam bolo dosť. Ale... takých platonických. Ukáž, jak sa má tuto fečák, len tak zo srandy. Skúsim dvakrát. Skúsim zmiasť supera. A teraz nabehnem na ne. Tak nič. Na smrtky to ne... na smrtky to asi neplatí. 101 tisíc, no. Trebujeme trošku... Prečo si dal teraz normálny úder? Dva údery za 100 tisíc dáš. No, ty brďo. Čtvrtý, piatý úder za 100 tisíc, to je smutné proste. Tie údery sa majú stupňovať a nie klesať. Tyhle. Poď už. 135 tisíc skryt. 130 normálny. 89 tisíc, no to je ten spodný rozptyl proste. My potrebujeme trafiť tie... veľké rozptyly. Som si vôbec není ani teoreticky istý, či by mohla padnúť do tých... 150 húb, čo ešte máme k dispozícii, takže... bol dobrý kryt. Ďalšia rana stala už za hovno. Takže asi to necháme na tých 200. Nechcem mu to tu zbytočne míňať, aj keď mám povolené do 50 húb. Ale... myslím si, že to buď by bolo asi zbytočné. Dosť veľký risk sa spoliehať na to, že či keby náhodou... možno... ty vole. Provokuje. Ťažká provokácia. A vie ako na mňa. No. Krávo blbá. Smrtka vie ako na mňa. Vždycky. Hodiť jednu volavku. Za 100 tisíc. Dobrý kryt. Tak nič. Dobrý kryt. Tak nič. Tak nič. Tých niťakov tak neznášam. Poď, neznáme bolesť. Keby som ešte 50 skúsil, asi nie. Ne! Prečo mi to robí? OK, ešte 50, posledných 50 a serem na to. Ja, moja hlava sprosta. To bol zakryt. Umri! Kriste pane. To si robíš kozy. Ženská provokácia toto. Ach je. A ja som zase na to skočil. Skočil som jej nálep. No, ja som vedel, že to bolo zbytočné. Och, bože. Dobrý kryt bol, dobrý kryt. Plne úžasný. Poď, neznáme bolest. Koľkokrát už je takto ostalo proste, koľkokrát. To sa už sa nedá ani spočítať proste.
Umri. Pos. Zúfalý pokus. Pos. Tak prostě nie. Ne. To je úder. Tak nebude jak... Prosta už. Čiatok máme dobrý. Tam mal prísť kryt, takže nič. Posledných 14, pretože... To by bolo asi dosť blbé. Šancu sme tam mali. Ale čo z toho, na šance sa nehrá, no. Ojo, daj si kryty. Posledných 10. Škoda, no, ty kokos, tam tých šancí bolo dosť. Na to, aby sme udali. Ty vole, táto hra je tak provokačná, neskutočná. Áno, teraz budeš začínať. Až do tých 150, pretože vieš, že na 150 ich končím. Aby som nemal ani jeden pokus. Kdyby som mal nejakú šancu, kde do píči už. Ty vole, jak som sa teraz vytočil. OK. Ak sa vám videjko páčilo, určite nezabudnite zanechať like, ja to tu utnem, pretože by som to asi rozbil. Ja smrtku z duše nenávidím na každom serveri, čo som hral proste. Takže opred sa ospravedlňujem za tú nadávku, no a... Ja sa nedostávam, my ľúčim a teším ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.